No, Tiborko. Skok. A keby mal bicykel. No, tak to bol skok na zadok. Daj mi rukavice. Váži vovačku. Jaj. No. Jessica mu dá rukavice. Jaj, on. Ja chodím do bajkhaly potom. To je kde? To je pri cukrovári. Tam na bicykloch skákať, na BMXkách. Tu máte snežik. No. A už mi pery mrznú. Tak pekne sa pogulujte. Ja negulujem. Tu není žiadny Ruky sneh. ma bolí. Ale však je kopu, aha, pozri. Môžeš ty krsná. Krásna príroda. Zgulujeme ťa. Toto, Kde máš rukavice? tuto pracujú ľudia na sprostých Číňanov. Banžon. Banjo. No Tiborko, rob No teraz skoky. kúkajte na matku. No rob skoky. Ale nie, že si polámeš ruky. No pekný, to bol skok čo? Skok hlboký. To bol skok hlboký. Na čelo. No, Tipko pomaly. Na Serbinované. Mykdaj, ne? Však si sa mohol Na aj 360. Tibor, no pekne. A teraz dám premeto. Jessica, hoď z gulu do hlavy aspoň. No ty si ale krsná. Hoď jej poriadnu gulu do hlavy. A nie do hlavy. Ja som si pletla vrkoč. Vieš čo, takú štiplavú ako mne do zadku minule. Takú jej hoď. No poriadnu sprav. Nedá sa. Špatný sneh. Jessica, Nemôže. nebudeš zgulovaná. Ne. Nemôže, však už mi aj pery Jessica nebude zgulovaná. Tuto táto pani, krásna zimná dáma. Krsná, dávaj pozor. Čo, ja sa sem budem špohať. To takto sa robí, Ale pozrite. to sa nedá sem vyšpohať. Ale to sa sem nedá vyšpohať. Krsná, idem ti na pomoc. Tiborko, ako tam lezieš? Takto tam aha lezie. Tiborko, len pozor, aby si krsnú nezhodil. To sa nedá. To je že vraj rampa nejaká toto, ale to je na bicykle, ale oni na tom skáču, no toto. To je skok na preskok. Áno. Cúvanie. A kúkajte na premeto. No. No, No jaké premeto. sprav sa. Tipko, nevyzliekaj sa. Lebo padnem No na... daj. Tiborko, aj zapnúť si Ale sa mohol. zapni si tú mikinu. Zapni. No kameramanka nemôže aj zapínať. Ukáž, ja ťa zapnem. No krsná pripravuje Tiborka. Čo mám? Aké mám modré oči. No, krsná má pekné očka. Hej. Áno. Také čapaté. Ale nie. Že sme na štrkárni šurany. No. Máme A štrkárni. poznáte ľudia pod nadjazd. Tam sa skáče Femenborko. Čo, femen, či čo? A čo ide teraz robiť? Premet. No choď. Neviem, či padnem. Neviem, či padnem. No. Dobre. A ešte raz to nebol. A poď bližšie. Ale toto je salto. No sa. Tiborko, ale pozor daj. Pekne. A teraz ide normálne salto. Jaké? Tiborko, ale pozor. Dobre. Pekne. No. Tak A ty čo nám ukážeš, krsná, jaké salto? Ja na hubu jedine, keď padnem. Ideme ďalej, poďte. Ale ja tu chcem ešte chvíľečku skákať. Tak skáč, no. Tak skáč, ale tak no. Pekne. No. A kúknite na toto šíru. Ja.
Len pozor, aby si všimol aj vodu. No, ja mám bolavé nožičky. Fíha. No toto. Tiborko, ale daj si bundu. To ešte je oklam, by si sa tam prepadol. Kto by ťa zachraňoval? Ty. No áno, ja neviem plávať. Jessie, ty nevieš plávať? Som nešla. A ja som Neviem, sa na plaveckom Veru. naučil plávať. Ne? Môj bratranec ma učil na strande, ale pila som vodu. Do Ja Milán? som sa učila, no. Však dokiaľ by som sa naučila plávať, tak by som vypila celý bazén. Ježiš. Ja som bola, kedy preplávala tonu krížom, krážom, ale už toto nedá. Už ma krče chytajú na staré kolena. Ja som išiel do 2 metrovej. Na tie zodrané. Ale ešte tam asi nikto nebol. Bol na tej vode, to sa Asi púšťa, nie nie. je to dobré. Toto